Halo, pane, pomůže nám nějako? Hej, stojte, pane, kam jsi se rozběhl? Jaj, tu mám frajerku. To se chodí takto do nemocnice neohlásený? Sorry, jsem Štěvo, mám tu frajerku, je one. Čo one? Těhotná. A meno? Ježiš, dlho ma tu budete ještě one. Vy jste Štefan, Korin priateľ? Hej. Veľmi ma teší, ja som... Ale to ma fakt počúvaj, ma nezaujíma, že kto si Bráško v bielom. Normálne by povedz, že ak je na to moje one. Decko. Je mi to ľúto, ale Kora nebola tehotná. Jak nebola? No nebola. Však mala všetky tieto one. Príznaky. No. Bohužiaľ, tie boli len falošné. Ona to predstierala? Špinaté. Počkajte, ona nič nepredstierala. Je veľmi vážne chorá a teraz bude potrebovať vašu podporu. Chorá? Akože chrípka a tak? Poďte radšej so mnou. Ako ste mi to mohli urobiť? Hysterektómia bola jediná možnosť, ako vám zachrániť život. Ja vám serem na taký život. Čo mi tu tento týpek rozpráva, Kora? Ty si nebola tehotná? Miláčik. Jaký ja som ti miláčik? Jaké zlatko? Okamžite sa upokojte, okay? Ty čo si zač? Ja som gynekolog, ktorý práve operoval vašu priateľku. Ty si dačo posral? Áno, vaša priateľka nikdy žiadny dieťa nečakala a vy sa upokojte, lebo vás dám vyviesť, áno? Hej. Okrem iného sme museli vašej priateľke urobiť hysterektómiu. Čo si jej urobil? Čo si jej urobil? Upokojte sa! Vyoperovali sme jej maternicu. A dobre je tak, špine. Ty si ma chcela one, ne? Namotať na decko si ma chcela, pritom si vedela, že si chorá, ne? Ešte, prísahám ti, to nie je pravda. Nie je pravda? Nie je pravda? Ty muža si hľadaj, niekde inde. Ja som s tebou skončil, ty špina! A ty na mňa neklič, hej? Bol, špina! Prosím ťa, práca! Seriem na to!